Judged today by Viktor Lobakin from Azerbaijan. Nastupuje nám zlatý retriever, nemecký prepeličiar, Labrador retriever, Field španiel, Welsh Springer španiel, španielský vodný pes, Lagotto Romagnolo, anglický cocker španiel a americký cocker španiel. Poprosíme skupinu spoločenských plemien, group of companion dogs, prepare in the pre-ring, please. Pán rozhodca Viktor Lobakin si robí užší výber, postupuje Lagotto Romagnolo, Welsh Springer španiel, Labrador retriever, zlatý retriever a americký cocker španiel. Zlatého retrievera sledujeme v pohybe. Ktorého strieda retriever labradorský. Záverečný kruh v tejto chvíli patrí Welshskému Springer španielovi. Môžeme sledovať Lagotto Romagnolo. V tejto skupine máme zastúpených i retrieverov, španielov, aj vodných psov. No a posledným z užšieho výberu je americký cocker španiel. Tretie miesto, Welshský Springer španiel. Druhé miesto pre Lagotto Romagnolo. A víťazom FC skupiny číslo 8 sa stáva americký cocker španiel. Americký cocker španiel, najkrajší jedinec z 8. skupiny spomedzi víťazov plemien. 8. finalistom súťaže Best in Show.